Na poslednom videu sme Toyotu Supru rozobrali úplne do šrobika. Takto rozobratá karoséria na vozíku bola poslaná na kompletné očistenie farieb a tmelov. A práve tu začína video s klampiarskými prácami. Karoséria už mala zo pár nárazov za sebou, ale myslím si, že na svoj pôvod a vek bola aj tak v dobrom stave. Bolo tu napríklad zohnuté predné čelo chladiča a pri tomto poškodení rovno ostanem a pustím sa rovno do toho. Ide. Je to už pomerne na svojom mieste, túto tú najväčšiu záložku som vyrovnal. Len toto musím odvrtať a túto vlastne z vonkajšej strany to vyklepať a toto vyklepať.
need to know what's on your mind. You can call my name, I'll be alright. I just need to know what's on your mind. I just wanna dance all night. Just wanna dance all night. Just wanna dance all night. Dance all night. I got dance all night. Just wanna dance all night. Just wanna dance all night. Just wanna dance all night. Dance all night. I got dance all night. Just wanna dance all night. Just wanna dance all night. Ako ďalšou úpravou si myslím bola docela kontroverzná záležitosť. Odrezanie zadných lemov. A to z dôvodu toho, aby na karosérii mohli byť namontované širšie kolesá, auto mohlo byť nižšie položené a to bez toho, aby zadné lemy šúchali o pneumatiky kolies. Keďže som nechcel, aby sa mi vnútorné podkolie oddelilo od vonkajšieho blatníka, najprv som si len ponarezával, pribodoval, odmeral a potom sa mohlo ísť rezať na finále. Aj keď to nevyzerá ako veľa, ale 1,5 cm v tomto prípade naozaj pomôže. Myslím si, že sa to podarilo spraviť veľmi decentne, bez toho, aby si to niekto na pohľad alebo na dotyk všimol, ale kľudne mi dajte vedieť, čo si vymyslíte o rezaní lemov na takomto vzácnom aute. Pravý zadný blátnik bol už po predchádzajúcom majiteľovi nešťastne opravovaný a ostal len ponaťahovaný a pôrovitý. Preto bolo treba veľa sťahovania plechov a klepania. Lem okolo okna mám hotový. Vrhnem sa teraz na takéto drobnosti ako najvyššie dierky na spoiler, túto dierky po samorezkách, tuto máme dierku po nejakom kábli.
Na Toyote bolo veľmi veľa takýchto drobných oprav, ako napríklad vyšlicované diery na blatníkoch alebo diery po samorezkách v celej karosérii, ktoré držali tuningový bodykit. Pred finále sme na Toyotu dopasovali nový bodykit s karbonovou kapotou, aby sme mali istotu, že na karosérii všetko sedí. Keďže sa mi podarilo pri natáčaní vymazať 30% záberov, pre toto video to bude pomaly všetko a takto urobená karoséria odchádza do Nemecka na galvanický zínok a povrchovú úpravu KTL, po ktorej bude auto pripravené do laku. Však nemá motor. To už budem asi veľa, si myslím. Ešte hore.